Ešte by to chcelo Grindera. Napíš aj Grinderovi, ak môžeš. Napíš niekto Grinderovi. Dobrý večer. Ríšo, čau. Ale kurva. Už si má nám dobehol, nie? Ja som chcel byť Ready, ty čo? Ja som chcel byť slopal ty kokot. Bex! Kokot, ale... Halo. Chlapci, dáte. Už došiel, už je tu, ty kokot. Čaute, čo máte, Bex, čo ty piješ? Vodku. Vodku. Grinder? Ja pijem minerálku Fatru, bublinkavú. No dohodnú, takže vodku. Máte všetci naliaté, chalani? Hej. Grinder, nemáš tam nejaký alkohol do piče? Ja mám akorát pivo, ne alko. A niečo alkoholické, alebo niečo také, čo... Halo, som tu. Ťa policajti môžu zavrieť za to, keď to prežneš. Nemáš tam ani herák, alebo niečo, Grinder? Nie. No kofeín si šňupnem. Ty si dávaj, dávaj. Myšo, ty tam máš koľko delay, ty kokot? 20 minút? Jebe ti? Ja Žiadny. pozerám stream, iba teraz minúte počujem. To máš záznam. Ty máš asi záznam, no. Davy, počúvaj, ty máš kde korene v Bulharsku? Čo si zajebal? Iný, to je devil. Ja, to je Davy. Korene v Bulharsku? Grinder teba zase preplo. Ready, dávaj to tam! Ty ojebávaš, Ready, chcem fotku od teba, kokot. Ja ti to pošlem, Rest. Tebe verím, ty si není ojebávač, okej? Ale Ready je ojebávač, on si vymýšľal, že je v Amerike a pritom je v Komárne. Myšo, ja mám zakažené psychiatra. A on má americkú vlajku na tým zvyku. No čo? Máte to pred sebou? Charlie, prečo tam mutuješ, ty kokotko? Hádam sa nehambíš. Psychiatr zakázal. Čo si zajebal, Grinder? Prečo tak na silu rozprávaš? Psychiatr zakázal piť. Psychiatr ti zakázal piť? Hej. Tak slop. Iba minerálku mi dovolil. Tak nepí tak slop, ty kokot. Do piče, videl som, není smiešne, mne horko jak kokot, chat. Grinder. Tak toto bol môj najviac herecký výkon, čo sa len dá spraviť, ty kokot. Čo tebe, ja som pomaly ani nerozumel, ty kokot. On mi niečo vyprával, počúvaj, čo ti jebe, on mi normálne niečo o bundách rozprával a ježišmarja, to bolo strašné, nevadí, pohode, okej, som späť. Strašne mi je horko, chat. Hej, a chat, že sex. Nie, o bundách, že bol proste v Holandsku a kúpil proste nejaké bundy, až nejaké popiči, vieš. vieš. Moje krávy, hej? Hej, no. Bože, ne. Myšo, ti mám aj moju Fatru. Dobre, ideme na to. Drž, chyť to do pravej ruky, okej? Chyť to do pravej ruky, ready. Nie do ciciny, dobre? V ľavej máš cicinu, dobre? Do toho štartuje. Ja? Grinder, ale musíš nám povedať všetko dobré a tak, vieš? Tak ja vám zaprajem. No, zapraj nám. Ešte raz, dobre? Počkaj, ešte raz, aby sme to počuli a nesmiete sa. Poď, Grinder. Mnoga léta, živio. Tak, 3, 2, 1, exni. Ty kokot. A toto je čo, chat? Prečo tu mám žuvačku, kurva? Tuto. Čo tu robí kurva žuvačka, mi povedzte? Na papieri. Čo to kurva, chat? Prečo ma ojebávate? Dobre, tak odkúsil som papier, dobre? No jak spravíme to CS-ko, jak to poďme zahrať? Kto nám ešte chýba? Ešte by to niekoho chcelo. Čo ti jebe? Dal som si tento jeden a už... Počkaj, neviem ako tá žuvačka... Ja som najebaný ako... Drž hubu, teraz, počkaj. Ja ešte mám to. Ja nechám, prečo som si dal do huby tú žuvačku, ktorá nemá chuť, no má aj dvojdňová, bola na papieri niekde hodená. Fuj. No má ten prvý hryz, no má ťažko som mu rozkúsol, vieš, no má jak kameň, ty kokot. Čo ti jebe? Ja som rozžúval kameň, ty kokot. A ja musím si dať ešte jedného panáka za oného, za Peruna, za tých 10 € kápo. Počkaj, to koľko tam lejem, čo som priebaný? Normálne som sa prichytil, jak som sa chcel zabiť, chápeš? Normálne som sa prichytil, jak som sa chcel zajebať. Ahoj. Ahoj, kto si?
Nejaká lesba isto. Haló. Haló, slečna. Môžete sa nám predstaviť? Čo? To si ty? Hej. Ty si fakt priebaný, ja som počul ženský hlas, ty kokot priebaný. Ja idem baliť pomaly, chlapci, ja už si tu pripravujem, čo jej poviem, ty kokot, to si ty? Si láskom ty jebnutý kokot. Si ma takto? Jaký mám nick? Co mám, tak kúkam. Slážo pije? Jak nepije, tak má smolu, to mám v piči. Panicov, ktorí nepijú, mám v piči. Čo ti je, som sa rozmýšľal, ja som dobrý ako Tak kokot. idem si to zobrať. Laura píše, že pije, takže Laura pôjde. Tá istá veta má 15. Nevolaj tak. Ojebáva, čo to... Laura, koľko máš rokov? Veď ju mamka rozjebe, ty kokos. Ty si drž hubu. Prosím? 14 má, dobre. Ako vieš, ty priebaný. Nemá. Vieme, sme zistili... 25 rokov má, ty priebaný. Tak dostane ban. Laura, pošlem ti TeamSpeak. Veď vravím, že bola tam ja ten smuk. Dinderer. Ja Prosím. chceme hrať CS-ko. Ty poznáš všetky ženy na svete, ty kokos. Nie, iba na Twitchi restov. On to ide posielať normálne, to je vidno na streame, chápeš? Ty, koľko to som ma takto ojebal? Čo ti jebe? Dobre. Ty kokot. Svízi. Svízi, daj nám nový TeamSpeak, dobre? Idem zatiaľ do odpädov. Počkáme tu chvíľku, dobre? Kto sem príde? Počkáme tu chvíľku. Nie, drž piči. Počkáme tu chvíľku. To bude prvý, čo Ja dám na nedal cenu. TeamSpeak. Viem prečo. Že tam napsal, že nedávej to nikomu. Ja som mi to napísal, že nedávaj to nikomu a normálne... Už sa vidú, dívaj sa, pani celý TeamSpeak. Čo ti jebe? To hneď sem takto doletel. To normálne som doletel, jak vrana. Čo ti jebe? Na to ak pigmentov je tu. Čau, res, čau. Leba, Čo ti jebe? Ticho, čo za buzeranta, čo tu vypráva. Šestka, 1, 2, 3. Čo ti jebe? Toto čo sem doletelo? Sežant, kápotík za sami. Čo ti jebe? Ach, bože! Sto ľudí tu je! Ty kokot. OK. A keksa 2 eurá. Do piče, aj tie druhé. Kapaj na 2, 3. Čo sa jebal? Počúvaj, predstav si. On mi poslal 2 eurá, hej? S linkou. A ja som mu povedal, že prepáč, nemôžem tam kliknúť. A on že tak mi vráti 2 eurá. Mi poslal ďalší link za 2 eurá, hej? Nie, jak to bolo? Počkaj, idem do... Počkaj ešte raz. Ešte raz, počúvajte to. Takže poslal mi 2 eurá a iba link. Ja som mu povedal, že nemôžem tam kliknúť. A on mi napísal. V donate, tak mi vráte 2 eurá. A potom hneď ďalšie 2 eurá mi poslal, že dopíčajte druhé. Čo ti jebe? Starý dík za 6, nevrátim ti nič. A jak sa volá ten hlasač na onom, na Steame? my name, my name... Ty si dal koľko toho, kámo? Nedal si herák náhodou miesto trávy, ty kokos? On vyšľukoval asi 2 gramy, alebo... Hej, no dobre, daj to. Povedz, keď to vypije, ja to budem počúvať. Tak ja si idem tiež... Ticho teraz, nech ho počujem. Hej, No, poj. musím si otvoriť. Ticho, no, dávaj. Pred slovo. Dávaj, kámo. Počkaj, ja to vypijem. Počkaj, nemôžem všetko Čiže si ma držať, pridať dobre. ten oný Najprv to vypijem. Už ide. Jamajča na Steam, alebo čo? No, počúvaš, Mane? Počúvam, boj. Tak 3, 2, 1. Čaute. Veru. No, boha. Ty húkaš, Ríšo, nepočul som ho ešte raz. Jamajčan, čau.
Ja som si skoro oplul monitor. Slíš, a ty čo piješ mlieko? No, ja mám one. Slášo, že vraj ojebáva, že nepiješ, kokotko. Pijem tebe jebe, čo ťa budem ojebávať, čo som klamár vyjebaný. Tak sa odfoď. Kurva. Však on streamuje, vypríde. Ja si ho idem pozrieť na stream, vydrž. Ukáž mi, čo piješ na streame. Twitch. Jak to máš? Jak to je? Twitch TV lomeno mename sela si idem sa pozrieť, kamarát. Jak ojebávaš, si píš, dávam ti ban. Dík za sub. Ukáž sa. Vidíš to? Čakaj. Vyvíjam tú hudbu jeblu, jebe ti. Raz som rád, že som sa s tebou stretol na tabore. To prečo si preto prišiel, ty kokot, ty si nebol pri stole. Ty prijebaný kokot ojebavacký. To není ani otvorené, ty kokot. Môže mi niekto normálne odpovedať? Áno. No ja ti odpoviem. No dobre. Ja som skúsený borec, no spýtaj sa. Dobre, no. Že... ideme... No pýtaj sa, neprerušuj psa. To je zimka. Takto sa rašuje bečko, chlapci. Hej, no. Však ale ty vieš mega rašovať, že vraj som počuť. Ja vždycky zomriem prvý. Teraz sa hrá ešte finále, No, za chvíľku. Nevadí. Nech Mišo streamuje finále a budem piť. Poďte, ja budem komentovať po anglicky. Čo mám piči, ja sa pôjdem gulať po Petržalke. Do piče to, čo som si ponakupoval. Kurva, ja nekupoval, pijeme. Veď som sa napil. Ojebávač skurvený. Neboli, pozri si stream. Nemám zvuk. Jedu s alkoholovou príchuťou. Jack Daniels v flaške, ktorá... Ale nevymýšľaj. Už som neofajl povedali. Chat, prečo nevidím? Nepočujem. Keď máš Pepsikov, tam máš ty. Hej, ale o tom viete, že... Prečo som si dal dole slúchatka vlastne? Prečo som si dal vlastne dole slúchatka z hlavy? Ide to či nejde? Nejde mi zvuk, ty kokot jebnutý. Daj si sluchátka na oči, ty kokot. Však dá som si ich dal dole, ty kokot. A skúšal som či mi idú, ty kokot. Nejde mi to, ty prijebaný. Tak musíme aj my. 2 sekundy do pohára, 3, 2, 1, raz, 2. Zase nám dal veľa, ty kokot. Ešte tam dám. Dobre, aj si trošku. Nie, to nie som ja, kámo. Ty kokot, ja som nám celkom prijebal, okej. Rez. Veľká noc sa blíži. Koľko to, kebyže mi zaručí o 1 noci, tak sa dostaneme. Ja bežne takto, veď to frajerky som takto do uška. Frajerky? Áno, mám. Čo si zajebal, ty prijebaný? Počkaj, povedzte, keď budete ready na panáka, lebo ja som ready, ja som pripravený, chápeš? Ja. Drž piču, to vôbec nebolo smiešné. Ticho. To vôbec nebolo smiešné, chalani. Ja viem. Mišo, Čo je? matematickú otázku. Boli sme 9 na TeamSpeaku, dvaja odišli a prišiel jeden, koľky sme? Čo si povedal? Matematická otázka. Čaute, ako to ide? Casey, ahoj slečna. Poď, začíname piť práve teraz, začína drunk stream. Ďalší češko. Začína drunk stream ešte len, takže pôjde slečna dík za 2. Rez. Dobre, tak. Čo to kurva? Svizi, aký tryhard ani nepije, trénuje celý čas warm-up. Presne. Počkaj, no, som ready, no. Vezruk! Ešte, ty kokot, ešte ma kokot, hej? Ale ja mám sklený pohár, ty kokot. Odpočítaš teraz to? No. Počkaj. Čo to je? Čo to je? Rest. Teraz som si dal do flašky, Ríšo, pohode, povedz kedy. Ja ho jebem. Lešatého. No, Idem. Dobre, ja budem pýtať, Ale veď už nepíte do piči, poďte hrať. Poďme hrať. Ríšo, keď dohráme, dopijem to, dobre? Dobre? Ale poď už hrať, ty kotváč. Že poďme hrať, ja čakám na vás, chalani, na nikoho iného. Jo, a Erko 20 €, tuším máš dosť. Ešte som ani nezačal, okej? Chat,
Jedna do žetu, keď som ani nezačal, okej? Jedna do žetu. No poďme hrať, ja čakám. Ja čakám. Ty šankáš? Čakám. Šakáš alebo šakáš? Čakám. Mám ruby, jebe ti aj zafír. Šakáš. Ty kokos, ja odjebe, ja sa tu už rozcvičujem 20 hodín. Končíme. Dobre, ready? Hlasnejšie, poď. Cigánska pesnička. Si moja hviezda. Ideme hrať, či nejdeme? Ojojoj, pepsana je hnoj. Čo si povedal, Grinder? Ojojoj, pepsana je hnoj. Ja to jebem, ja to mám piči, jen také Mám niča. nachystaný pohárik, tak si pič. Dostal si nožík. Aha. Čo, píše, že musím čakať 2 dní, čiže to je zbytočné riešiť. Rest, chápeš? Ešte Čo neviem. spravil? Nespí. Zoberte jedného ešte. Bože, niečo sa stalo. Ja si idem zapaliť, ja to viem. Čo robíš ty? Volám s sanitkou, ja som v Amerike. Okej. Nezavolám, čo ti jebe. Prečo mi ide prvý ten krem? Ty kdež ty donajdi, ty kokot. Ten už sa stával, už vylieza, ne.